A poďme aj na plochu dráhu do Žarnovice, pretože Dynamax sa stal víťazom Českej extraligy. Posledné podujatie sledoval s bandážou na ruke a v civile Martin Vaculík. Zraneného kapitána nahradil v domácom týme Poliak Bartolomiej Kovalský, ktorý vyhral všetky svoje 3 jazdy. Darilo sa ďalšiemu jazdcovi Žarnovice, majstrovi sveta z roku 2021 Arťomovi Lagutovi a domáci tak po 12 jazdách viedli pred Prahou a Pardubicami. Následne museli organizátori aj po dohode s jazdcami pre dážď podujatie predčasne ukončiť. Víťazom záverečných pretekov sa so ziskom 22 bodov stala Žarnovica a vďaka prvenstvu oslávila premiérový titul v Českej plochodrážnej extralige. No a už nie v Žarnovici a bez bandáže. Vítame tu v športových ozvenách Martina Vaculíka. Pekný deň. Ďakujem veľmi pekne. Tak ešte predtým, ako sa porozprávame o tom, čo sa udialo, tak okomentujte to skvelé víťazstvo Žarnovice v Českej extralige. Tak ja si myslím, že je to historická chvíľa pre slovenskú plochú dráhu, pretože sa nám podarilo vyhrať Českú extraligu a to je naozaj výsledok, ktorý ja si veľmi cením, aj keď nemohol som pomôcť chalanom na dráhe v posledných pretekoch, ale pevne som veril, že sa to podarí a že zúročíme tú našu domácu pôdu v týchto posledných pretekoch. A to sa aj potvrdilo a je to naozaj veľmi pekný výsledok a ja som veľmi vďačný, že prišlo toľko fanúšikov aj napriek počasiu, aké bolo, podporiť náš tím a je to super, pretože naozaj vidieť v Žarnovici čoraz väčší počet ľudí na tribúnach, to je vec, ktorá veľmi teší. No a my musíme povedať, že naozaj o titule sa rozhodlo až v týchto posledných pretekoch, pretože pred nimi Žarnovica viedla iba o 1 tabuľkový bod. Ak pridáme ešte to dianie, ktoré bolo v nedeľu, tak okrem Kovalského a Lagutu, ktorých sme spomínali, tak bodovali aj Jakub Valkovič a Sebastian Kössler. Aj ste boli trošku smutní, že nemôžete týmu pomôcť, keď to bolo takéto napäté, alebo už tej plochej dráhy bolo dosť, že už aj dobre? Ja si myslím, že vždy pre športovca je veľmi ťažké to, keď vie, že na tých pretekoch mal byť a nemôže sa ich zúčastniť práve kvôli napríklad zraneniu alebo veciam, ktoré ho na nejaký čas vyeliminujú z toho, že môže sa aktívne podieľať na tom svojom športovom podujatí, na ktorom chcel byť. Takže nebolo to pre mňa jednoduché, ale ja som, ako som spomínal, veľmi som fandil našim chalanom, veľmi som si to užil v roli fanúšika a čo dodať, veľmi sa teším, že sa to podarilo. A tak ako už bolo povedané, či Artem, alebo Bartek Kovalský, alebo aj iní asi z nášho týmu naozaj predviedli výborný výsledok a vďaka ním tiež sa to podarilo, pretože ten jeden bodík bol naozaj taký, že všetko sa mohlo stať a našťastie pre nás, že sme to udržali a vyhrali sme. Tak poďme aj k vášmu zraneniu. Čo sa udialo, kedy sa to udialo a aké boli dôsledky? Tak k plochej dráhe bohužiaľ patria aj zranenia a pády. Mne sa nevyhlo tiež zranenie vlastne na koniec sezóny v posledných pretekoch poľskej extraligy. Išli sme odvetný pretek o bronzovú medailu v poľskej Toruni a bohužiaľ v jednej z jazd sa mi vlastne nejakým spôsobom pritrafil pád a následky toho pádu sú zlomená kľúčná kosť. Ale ako som spomínal, k tej plochej dráhe takéto veci nejakým spôsobom neoddelniteľne patria. Samozrejme, nie je to nič príjemné, nikto to nechce, ale už som nejakým spôsobom na to zvyknutý, takže ja sa na to nedívam ani ako na nejaké veľké zranenie alebo niečo. Skôr to beriem ako také nechcené zlo, ktoré k tomu patrí a v hlave to mám tak nastavené, že čím skôr byť fit, aby som opäť mohol nabehnúť do nejakého tréningového procesu a aby som sa mohol kvalitne pripraviť na novú sezónu. Kedy to bude? Kedy budete fit? Pretože včera sme vás videli ešte s tou bandážou v Žarnovici, dnes ste ju už odhodili, takže aký časový interval bude trvať tá rekonvalescencia? Zistil som, že s tou bandážou sa necítim veľmi komfortne a naozaj ja v tej hlave to mám tak nastavené, že sa snažím myslieť pozitívne a vôbec si nepripúšťam, že nejaké zranenie mám. Ono tiež koniec koncov, tie kosti sú zošrobované a všetko to drží na svojom mieste. Takže aj to nejakým spôsobom k tej mojej psychike a tej mojej psychike to pomáha, aby som naozaj myslel pozitívne.
A ja si myslím, že otázka 2-3 týždňov a som späť fit a pripravený pripravovať sa na novú sezónu. No a ako to máte s tou prípravou? Pretože je potrebné teraz naháňať nejaký čas, máme po sezóne, čiže teoreticky by ste si mohli doprieť viac času na oddych. Vieme, že lyžiarky napríklad po sezóne testujú lyže, takže tam tiež ešte voľno nehrozí. Ako to máte vy? Tak naozaj tá sezóna bola dlhá a nebyť toho zranenia, tak určite ten oddych by som si doprial. Teraz mám taký ten nechcený oddych, lebo samozrejme hovorím, tých pár týždňov si treba dať pauzu kvôli tomu, aby sa naozaj tie kosti zrástli, aby to telo sa zregenerovalo. Ale tak zhruba ten mesiac po sezóne je taký ten kľudový, že je čas na nejakú tú dovolenku, nejaký ten oddych, nejaké to dobitie batérií. A už potom niekedy v polovici novembra, začiatkom decembra sa už pomaly nastupuje na tú zimnú prípravu, ktorá trvá až v zásade do konca februára a vtedy už začíname testovať naše motorky na dráhe. A celý marec je taký tréningový, testovací, tak ako lyžiarky testujú lyže po sezóne, my to testujeme pred sezónou, rôzne motory, nastavenia a nejaké technologické novinky, ktoré máme. Takže asi tak nejako vyzerá môj plán. Bude tá príprava aj niečím špeciálna, pretože, no viete, zvykli sme si už na tie pódiové umiestnenia. Tá bronzová pozícia pred vlastne 2 už rokmi bola naozaj skvelá. Tento rok vynikajúce 5. miesto. Tak čo vylepší do tej sezóny? Plochá dráha a vôbec celý motoršport je v dnešnej dobe veľmi dynamický a možno viac ako kedykoľvek predtým rozhoduje o výsledku dobrom alebo zlom práve to, ako nastavíte tú motorku. A veľakrát to, ako viete analyzovať tie dáta, ktoré máte, či už z motora, z telemetrie a vôbec ohľadne dráhy, prevodov, počasia a tak ďalej, rozhodujú o tom, či vyhráte alebo prehráte. Čiže pre nás ako pre jazdcov a pre môj tím mechanikov a ľudí, ktorí sú okolo mňa, je veľmi dôležité to, už na tejto úrovni, na ktorej sme teraz. Čiže naozaj bojujeme o tie medailové umiestnenia. Pre nás je veľmi dôležité to, aby sme čítali čo najrýchlejšie, najpresnejšie a najlepšie tie podmienky, ktoré máme, aby sme s tým najlepšie vedeli pracovať, pretože v dnešnej dobe kto prvý nastaví tú motorku najideálnejšie, tak ten vyhráva. A naozaj tie rozdiely, či sa vyhrá alebo prehrá, sú už tak tesné. To sú také milimetrové rozdiely, že nepamätám si, že by to niekedy takto v minulosti bolo. A toto je vec, nad ktorou sa snažíme stále pracovať s mojím tímom. Tento rok to 5. miesto beriem možno trošku ako nejaký krôčik dozadu, ale zároveň tento rok som získal veľmi veľa, aj v tých nedobrých pretekoch, ktoré nám nevyšli podľa našich predstav. Získal som strašne veľa rôznych dát, rôznych skúseností, ktoré pevne verím, že v budúcnosti a už v budúcej sezóne zúročíme a práve nám to dovolí spraviť tie dva kroky dopredu a to by som si prial, aby naozaj tie zúročené skúsenosti, ktoré sme nadobudli tento rok, nám pomohli a na druhý rok by sme mohli opäť zabojovať o tie popredné miesta. V nedeľu bol priamo v Žarnovici aj šéf športu Pavol Gašpar a pre fanúšikov plochej dráhy mal dobrú správu. Tak pri výkonnosti Martina Vaculíka je, povedal by som, našou povinnosťou, ako každý slovenský športovec, ktorý dosahuje v medzinárodnej špičkovej konkurencii také výsledky ako on, aby sme priniesli v našom vysielaní tieto jeho preteky a bude to tak aj v roku 2025, na čo sme veľmi hrdí a budeme mu držať palce, aby možno ešte vylepšil to svoje úžasné bronzové umiestnenie z roku 2023. Martin, tak veľmi sa tešíme, že aj diváci Slovenskej televízie a športu budú pri vašej ďalšej sezóne. Tak čo dodať, ja si naozaj veľmi vážim tieto slova a to, že opäť na obrazovkách bude seriál Speedway Grand Prix, je to naozaj pre mňa ako pre športovca a zároveň ako fanúšika tejto disciplíny a tohto športu úžasná správa. Naozaj je to niečo, o čom som dlho sníval a naozaj sa to podarilo a som ešte raz veľmi vďačný a veľmi ďakujem, že ľudia na Slovensku budú môcť ďalej sledovať Speedway Grand Prix a pevne verím, že ja ich budem tešiť dobrou jazdou. My vám budeme držať palce a sme vďační a vážime si, že ste si našli čas. Ja ďakujem veľmi pekne. Slovenskej televízie. Martin Vaculík. Ďakujem veľmi pekne. Tak to boli športové ozveny a s tými najnovšími sme tu opäť o týždeň. Pekný večer.